Čaro. V dobe internetu, televízorov a rozsvietených monitorov má zvláštnu nostalgickú príchuť. Je to umenie vypotené drinou a kočovníctvom. Najväčším symbolom cirkusu je klaun. Pozrite sa, kto sa skrýva v jeho kostýme. Ľudia z cirkusu nemajú ľahký život, nežijú na vysokej nohe, no napriek tomu svoju prácu milujú. V ligotavých kostýmoch sa ukrývajú osudy ľudí, ktorí sú takmer závislí od úspechu predstavenia a priazne publika. Ani klaun nie je výnimkou. Napadlo vám, že pod jeho maskou sa môže skrývať aj jemná žena? Když koukáte na to publikum, jak se na vás kouká a obdivujou a děti, klaun, tak je to takový pekný, no, takový. Marie nebola vždy len klaunom. Ako hviezda manéže predvádzala náročné artistické čísla, na ktoré si trúfla už ako 12-ročná. V rovnakom veku po nej žezlo prevzala dcéra Maruška. Ako klaun začala Marie rozosmievať ľudí len prednedávnom, keď ju zdravotné problémy prinútili skončiť s fyzicky náročnými kúskami. Úloha klauna je vyplnit program a vyplňovat takový ty pauzy, jako třeba, když se staví rekvizity. Musí rozesmát lidi, musí se to dětem líbit. Není problém rozesmát lidi, když máte vyprodáno. To se chytne jeden, druhý se přidají a už je to hotovo. Ale když máte málo lidí, třeba, já nevím, 100, 150 nebo 50, tak to potom... To je docela těžký a je to docela umění. Premýšľali ste niekedy nad tým, čo môže vykúzliť úsmev na tvári človeku, ktorého poslaním je prinášať smiech a zábavu iným? No nejradši jsem, když se to lidem líbí, smějou se, je to takový balzám na duši, že teda utvrzuje mě to v tom, že jako aha, jsem teda ucházející nebo dobrá. Hoci sa to nezdá, klaunom nemôže byť každý, kto by chcel. O náročnosti tejto profesie vypovedá fakt, že ju v Rusku či Taliansku vyučujú na cirkusových školách. Klaun by mal mať dar získať si ľudí a ovládať základy takmer všetkých cirkusových profesí. Cirkusový klaun by měl umět od každé disciplíny aspoň něco trošku. Klaun vlastně improvizuje, no. Musí to být člověk, který rozumí srandě a umí si udělat sám ze sebe srandu hlavně. To musí být člověk, který si dělá sám ze sebe srandu. Každý cirkusový umelec má okrem vlastného vystúpenia ešte veľa iných povinností. Počas predaja vstupeniek zvláda pani Marie učenie s Maruškou, funguje ako manažérka, hovorkyňa, garderobierka i kuchárka pre celý personál. Nikdy by však nemenila. Tak moji budoucnost vidím tak, že by som chtěla zestárnout v cirkuse. A vlastně i v cirkuse umřít. Protože nedovedu si představit, že bych třeba řekla teď stop a zůstanu někde doma. To je tak maximálně týden. A druhý týden už jsem zase pryč. Takže ne, ani o tom neuvažuji.